Zobudili jsme se do třetího táborového dňa a i když je zamračené počasí, neodradilo nás to od ranné rozcvičky. Máme ju s deťmi každé ráno, po prebudení vlastne deti prídu tuto na toto ihrisko a snažíme sa troška s nimi ponaťahovať, rozcvičiť, aby načerpali energiu do nového dňa. Priestorom tohto rekreačného zariadenia môžeme plniť rôzne disciplíny, aj keď je vonku zlé počasie. Deti hrali v PKO hry, počas ktorých museli ukázať svoju šikovnosť. Ich úlohou bolo prejsť cez ľadové more na kryhách, vydržať spoločne v skupinke na potápajúcom sa ostrove a preniesť animátora na druhý breh. V rámci formačných polhodiniek sa deti naučili spolupracovať a pripravili nepečený dezert. Samko, čo práve robíte? Robíme práve koláč, ktoré si potom možno aj zjeme, taktiež aj inakšie týmy. A čo všetko použijete na tento bebe koláč? Bebe, banány, tvaroch a cukor. Animátorka nakoniec čokoládu dozdobila všetky nepečené dezerty a deti sa zajtra môžu tešiť na sladkú desiatu. Po obede nasledovali ďalšie aktivity, ktoré si pripravili jednotliví animátori. Keďže je dnes horšie počasie, tak pre deti sme si pripravili workshopy, čiže takú alternatívu do mokrého počasia. Deti sa striedajú po 45 minútach na každom z workshopov, ktoré si vyberú. A máme na výber kresliací, mediálny, fotografický, športový, kadernický a rôzne iné. Čo tu teraz práve robíte? Práve robím vlny na vlasoch so žahličkou. A dievčatám sa to strašne páči. A neviem, či to dneska ešte stihneme všetkým spraviť. A budú aj dievčatá niečo zaplietať? Dievčatám som najprv ukazovala všetky možné vrkoče, aké viem zapletať, tak som ich to nejako naučila, no a teraz by to mali aj spolu vyskúšať si sami na sebe, ale neviem, či sa im to podarí. A aký si si dala urobiť účes? Rybací chvost. Dobre, myslíš, že Katka to zvládne? No. Účesy, účesy, ach, tie účesy, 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 ach, tie účesy. Ja by som si myslela, že my niektorí chceli aj fotiť. Práve teraz ideme spraviť súčasť s fotením. Máme tu dvoch modelov, teda modela a modelku, na ktorých si budú tie deti skúšať nejaké fotografické techniky. Samo, čo si sa tu naučil? No, ako správne fotiť, ako zaostrovať, aký je rozdiel medzi normálnym bleskom a externým. Bleskom. Čo tu robíte v tomto krúžku? Snažíme sa trafiť kelinky pištolou a kto najlepšie trafí, tak je dobrý v tom. A koľko máš bodov? Ja asi približne myslím, že 5. Na konci dňa sme si spolu v spoločenskej miestnosti pozreli detské správy, ktoré môžete každý deň sledovať na našej stránke alebo v televízii Panorama. Detské správy veľmi deti zaujali a o tom svedčia aj ich reakcie. Pre televíziu Panorama Nikola Pavlová.